Takže čau. Ako vidíte, tak ideme si spraviť hračky praškričky. Za prvé zoberieme servítky a žiadne parfümované alebo nejaké farebné nepoužívajte. Ako prvé si ich natrháme na nejaké malé kúsky a tu vám ešte dosvedčujem, že tieto servítky môžu byť. Aj keď to tam nevidno, ale fakt môžu byť. A nie sú voňavé nejak, takže sú dobré. Takže môžete si ich začať trhať po takých kúskach a také maličké, ale kľudne môžete tam dať nejaké toto. Nedávať asi moc veľa, si myslím, ale to je môj názor, lebo je toho potom veľa a proste chápete. Takže takto si zoberete a fakt u toho škrečka je to úspešné. Má to rád a môže sa s tým zahrieť, takže je to taká vec, ktorú by som asi zhodnotila, že by ste ju mohli spraviť. A ešte jedna vec, takto si ju dajte a bude ten škrečok cítiť váš pach a viac si na vás navykne. Mala som to niekde napísané alebo nejak tak. Môžete dať odber a like a teda spravíte toto a cítite tam ten váš pach, ten škrečok vám to proste on to cíti a je to fakt dobré. Dobre, teraz ideme za škrečkom. Ako vidíte, už je zvedavý. Má vás fakt rád. Je to chalan. Takže zoberieme si tie servítky a niekde mu to tak porozhačte po jeho ubikácii a bude to mať také pekné a pestrejšie. Takže hodnotilo sa to, že je celkom fajn. Za druhé si zoberieme takú obyčajnú len, lebo sa bude hodiť a proste ju tak zostriháme na nejaké kúsky, alebo ako to tu vidíte. A buď môžete mu to dať celé. Ono aj keď mu to takto spojíte do guličky, tak on si to aj tak ako rozhádže po tej ubikácii alebo domčeku a bude to tam mať aj tak, takže nevidím nejaký dôvod, ale keď chcete pre zaujímavosť, je to celkom v pohode a keď je to pevné, tak to aj vydrží. Dáme do toho nejaké pamlsky alebo nejaké veci, čo škrčok má fakt rád. U mňa sú to asi tieto červíky. A môžete si tam dať aj servítky, ale asi by som to nerobila, lebo to bude asi už moc servitiek a proste tak. Zoberte si takýchto červíkov a ja som tam dala 2, lebo nech nie je tučný, chápete? Ale aj tak bude tučný, to je jedno. Takýto veľký a buď ho tam hoďte alebo zastrčte. Ja ho asi niekedy zastrčím a niekedy hodím, takže oboje. Môžete si potom jednu takú rúlku nechať, lebo je to fakt dobré a škrečok sám si z toho ako keby robí tunel alebo nejak tak, že proste prelieza cez to. Je to fakt potvrdené, kebyže chcete vidieť, tak aj to by som mohla ukázať, kebyže chcete. Takže takto si môžete napchať servítku, lebo proste tak. Sice som vravila, že to tam netreba, ale dáme si to tam, lebo to proste chceme. No, zoberiete si tu najprv ten krúžok, dáte na domček, to je jedno. Nemusíte mať to isté a potom si môžete takto dať aj tú guličku a je to fakt dobré. Takže dali sme tú guličku a ako vidíte, hneď si za tým šiel a má to asi celkom dosť dobré toto. Najprv som si myslela, že ani nepríde, ale zasekol sa mi červík, takže chápete, ja som ho nechcela vyrušovať. Ale keď chcete, aby za vami prišiel, dávam radu,
že môžete niečím zašušťať. No, tak aj toto vyšlo a potom zoberiete ruličku, obyčajnú z toaletného papiera, to je stále toaletný papier. No a proste rulička, proste má to ako tunel a dá sa s tým preliezať. Ako teraz si to moc nevšíma, lebo papa, ale väčšinou tadiaľ chodí furt. Keď pozerám sa na neho často, tak proste je pri tom. Takže osvedčené, že nemáme, ale je to v pohode. Je to dobré, fakt chodíva tam často. Ako ďalšie si zoberieme taktiež ruličku od toaletného papiera. Tam je taký krásny, no tak ešte tak. Zoberieme si ju a potom si ju takto nejak zohneme, a aby to bolo také lepšie a aby mi to lepšie držalo, kebyže chcem to proste toto, ale nakoniec som zistila, že budem aj tak robiť niečo iné. A toto je už trošku také viacej zbytočné, ale je to v pohode. Keď chcete fakt toho škrečka zabaviť na nejakú hoďku alebo minútku, tak mu to postačí. Hlavne ide o to, aby sme mu niečo dobré dali. Takže tak, a ja si myslím, že je to fakt dobre pre toho škrečka. A no proste. Takže zoberme si tú takto ruličku, niečo si s tou spravíme, ale tak som zistila, že ideme robiť niečo iné. Ok, takže ideme si tu nastrihnúť nejakú dierku, kľudne môžete aj dve spojiť a urobiť taký väčší, ale ja som to spravila takto, lebo sa mi to páčilo a je to tak môj návrh. A tieto dve si môžete nechať len tak mu položiť, to aj tak bude okuskovať a no, keď som mu to celkom dala, no išiel za tým, ale budem mu to musieť dávať len postupne, lebo teraz tam má veľký bordel. Takže takto môžete to, mne to najprv vyzeralo jak nejaká loď vesmírna, takže akože ohníky, plamene, tie kúsky a tak, že by sa to spojilo, ale to som nespravila. Ale keď chcete, je to dobrý nápad. Môžete si to spraviť aj sami. A takto to teda vyzerá zatiaľ. Dáme si tam servitky, zase je ich tam veľa. Ja mu to aj tak dávam len pre to video teraz a potom sa mu to bude dávať len niekedy za čas, keď sa s ním budem chcieť. Dáme si tam zase nejaké maškrtky. Neviem, čo je u vás dobré, ale u mňa je dobré tie červíky, fakt. Kúpila som ich normálne v Verimexe, alebo nejak tak. Ono to nie je úplne super, ono je to len také proste pre zvieratka. No a tak, kebyže sa pýtate, že skadiaľ mám moje škrečka, ja som ho dostala na Vianoce, ale on je on prišiel z nejakej chovateľskej stanici, alebo nejak tak mi povedali a proste je to pekný škrečok, je to zdravý a je zvedavý. A to by mal robiť škrečok. Takže tak, teraz si dáme nejaké to jedlo, nejaké pekné. Ja dávam toto sladké, je to fakt dobré. Dávam mu to len ako pamlsky a to len fakt niekedy. Takže nebojte, nepreháňam to s tým a ja viem, nemalo by sa to môcť, je to pre ňo sladké, ale škrečkovia to majú radi, si môžu dostať cukrovku, ale ja to dávam len pamlsky a je to také pre nich, aby to mohli papať. Takže, dobre, takže najprv tam dáme ten kúsok. Celkom si aj myslím, že sa mu to páčilo a bude si robiť akože súpky, čo je celkom v pohode. No, radšej by niečo spapal, takže cíti jedlo, takže tu ideme dať, ale tu mi spadla granulka. Takže tak. A no, čo nám tam robí? No, proste dáme to hore, lebo už sa mu to fakt nič nezmestím. Tam bordel. A to sme dneska čistili klietku, takže budem musieť všetko zase vyčistiť. No, chápeme sa. Takto a proste vidíte. On to aj servitku si zobere do domčeka, ona aj toto, je ten pohyb, má tam tie granulky a je to fakt ako dobre. Až na to, že teraz spí práve.